Čaute, volám sa Robo, venujem sa skate artu a samozrejme skateboardingu už 25 rokov. Momentálne mám nejaké ručne kreslené obrazy na plátnach, na predaj. Ak by si ma chcel podporiť, pomaly vám vo videu každý kúsok ukážem. Jedná sa aj vlastne o to, že mám silný zápal v kĺboch, som na biologickej liečbe. Momentálne je to tak trošku ťažké. A ak máš chuť podporiť dobrú vec, že by si ma podporil, tak ti veľmi rád predám jeden z mojich obrazov. Cena je taká priateľská, v podstate 40 € za každý obraz, takže poďme na to. V popise bude aj na mňa kontakt, môžeš ma kontaktovať, doma chce podporiť. Môžem ti aj ku každému obrazu jednotlivo niečo napísať, nejakú, čo ma k nemu viedlo, čo ma inšpirovalo a tak ďalej. Takže prvý obraz, niekto, kto má rád freestyleový skateboarding alebo má rád nejaké originálne triky, tak tu je to vlastne stvárnený, je to z 80 rokov fotka Rodneyho Mullena, prirobená do môjho štýlu, vlastne technika je fixka, ja si len tak vlastne svoj štýl, svoje techniky, takže toto je prvý obraz, bude ich niekoľko, takže ostaň na videu. Toto je inšpirované bazénovým skateboardingom s takým heslom Skate Fast. A je to vlastne na štýl Jeff Grosso. Trošku inšpirované aj jeho fotkou a vlastne aj jeho za Black Label, čo mal design, alebo Santa Cruz myslím, že ale aj Black Label podobne spravili, John Lucero. Tak niečo tým na ten štýl inšpirované. Vlastne to rozmer je taký, skoro jak A4. Sú všetky tie obrazy. Trošku menej, neviem presne, čo to je za rozmer. Dám to do popisu. Tu je vlastne veľa obrazov je inšpirovaný Thrasher magazínom. V podstate vyrastal som na Thrasheri. Thrasher magazín ma nejak formoval nejakým spôsobom aj bazénový skateboarding a tak ďalej. Takže vo veľa tých dizajnoch je aj Thrasher. A vlastne aj tým, že som sa dostal vo februári 2023, teda v číslo február 2023 do Thrasher magazínu, to vám ukážem. Vlastne môžem aj teraz, keď som začal tú tému. Je tam niekoľko mojich prác, sú to titulky z 80 rokov, spravené v takom šialenom štýle. Mám tam fotku z vlaku do Bratislavy, som robil o stenu 3. Zaujímavé trošku zo Slovenska do Thrasheru. Trošku niečo pre scénu. To je taký šialený obraz, ďalší Skate or Die. Neviem, či Jeff Phillips, vert jazdec, čo mal v dizajne takéto čo tak trošku inšpirované tým. Pool coping, taký bláznivý obraz. Hovorím ešte raz, každý obraz je v hodnote 40 €. Je to aj kvôli tomu, že je to trošku aj podpora teraz. Pre mňa, keďže síce nemôžem skateovať, ale už som musel aj ukončiť svoju prácu. Takže hľadám si prácu, ktorá by teda mi sedela na momentálny stav. Ale kľudne podporíš dobrú vec, skateáka, ak si skateák zo srdca máš, alebo iba máš rád umenie, tak podporíš. Toto je Radplant, to je v podstate, jak Mike Vollely mal Streetplant značku, tak ja som si spravil, že Radplant, podobné triky o stenu, tak som aj nazval svoj trik o stenu. Takže to je inšpirované tým, no, s vajočkou. Také komiksové, alebo jak by som povedal, neviem, sa nejak začleniť, proste kreslím a hotovo. Toto je vlastne, znázorňuje, má trošku detský ksicht, ale nevadí, 30-tnici niektorí majú detský ksicht. Toto je vlastne, že každý skejťak po 30-ke vlastne, čo ostal jazdiť na skejte, tak je vlastne svojím spôsobom superhrdina. Takže je to na štýl superhrdinu a vlastne je tam nápis After 30 Skate Hero, čiže každý, kto pracuje, má nejaké proste povinnosti, nejak v živote sa začlenil tak a ostal skateovať a ničiť si kolena, tak je pre mňa hrdina. Dobre, ďalší by bolo taká sranda. FTV, Go Skate, taký názor radikálny, fuck the world, chod jazdiť na skate, takže kto by mal záujem, každý obraz je za 40 €,
To je také srandovné tiež, niečo na môj štýl. Ride On, to jedna skejťačka písala z Kanady vždycky. Ja som kedysi postoval, keď som jazdil naplno, nebol som chorý. Nemal som tú hnusnú chorobu, čo mám. Tak som v kuse jazdil. Vždycky napísala, že Ride On, jedeš proste. Tak, to je také. Ešte tu mám jeden. To mám vlastne seba nakresleného, to bol môj prvý obraz, čo som vôbec nakreslil, kúpil som si plátno, zobral fixy, je tu asi z hangáru, z Bratislavy, z fotky, takže môžeš si kúpiť aj mňa, no ako chceš. Ešte tu mám taký veľký, on je trošku poškodený, tu je niekde diera, tu sa to trošku, takže ten je tiež za sumu 40 €, ale je dosť veľký, že kľudne je na nejaký, niekde na stenu. Vlastne to je ten môj trik Radplant o stenu. On to v podstate takto patrí, lebo to som dával vlastne backside boneless o stenu. Môžeš ho aj takto zavesiť, aj takto. Tak to vyzerá tiež zaujímavo. Takže je to také dva pohľady. Ako si to zavesíš, tak to máš. To je odo mňa všetko, takže ak sa ti to ľúbilo, môžeš to zdieľať, lajkovať alebo poslať niekomu, kto má rád nejaké obrazy, alebo ste si nejak okrašliť izbu, alebo ja neviem, svoje pracovné miesto, alebo čokoľvek, tak podporí za prvé dobrú vec a za druhé dostane originálny kúsok. Takže ďakujem za sledovanie. Čus.